Ty kokos. No, teraz som bol tretí a už som piatý zase. Bože. Toto fakt nie je normálna hra. Chápeš? Som tretí a hneď idem už na 6. miesto. Bože. A fajn som teraz požral. Takže no, to je úplne nič. Zdravšie klikrova trojce. Moje mená, Tipik, zavítajte u ďalšieho videa. Dneska to už bude piata časť na hru Agario a druhá časť na hru Agarori. Ja to veľmi nerozdeľujem, ja dám za radom, že piata tak. Bože. Pred 2 hodinami sme, približne pred 2 hodinami sme tu na Spiderom natočili Party Challenge, ktorú som vám to hovoril a ku koncu videa to bolo už také blbé, trápne. A je tu Fighter. Ale preto som bol vysvetlený hore, to v nej sponzorácia, som vyhral a som Nie sponzoruj. ale som v plaveckej školskej plaveckej majstrovskej lige. Wow, za čo dosiahol? Nech sa radšej plavec. Ale to budem dostať tie trofeje. Nech sa plavec. Veď budem. Čo si futbalista, potom hip-hop, si chcel robiť teraz basketbal, teraz plávanie. Som nie. Bol si prvý. Nebol. Bol si. Som prvý. To si Bol pozri. si prvý, som videl, keď sa Keď budem dávať na... Som prvý! Yes! Aj som chcel povedať cieľ dnešného videa a už sme tam. Diváci, dokázali sme to. Už druhýkrát. Už sme tretí. Nevadí. Štvrtý. To si teraz dám hudbu na túto nejakú takú víťaznú. Dám nejakú hudbu víťaznú teraz. Teraz som tam bol trošku dlhšie na priečke. Hej. Ale jasné, že to bude trošku blbé, lebo to je úplná prvá Far Cry. Teraz ťa zožerem. Ťa fajne zožerem! Zožerem ťa! Som prvý! Som druhý. Už som druhý. Som prvý! This is Sparta! This is Sparta! Ukáže mi to ide, dámy a páni, to je také dobré. Počkaj, môžem nachodiť sa na Far Cry. Tak obrovský. Okej. Ahoj, kamoško. Jak sa máš? Som prvý. Aleluja. Zjedz mi. Nie si druhý klamár. Teraz som druhý, ja som hovoril, že som prvý. A teraz som bol viackrát prvý, teda neviem, kde mám dať pesničku. Na celé nechcem nechávať. Na každú fázu dám tú pesničku hotovo. Či na kuse, keď som bol prvý. A teraz, už na kuse, keď budem prvý, dám tam pesničku hotovo. A mám pokoj. I'm sexy, I know it. On ma nesmie zožrať. Sirius, či ja, hej, Sirius. Far Cry 4. Som tretí. Štvrtý. Ja som to trojke. I'm sexy, I know it. Som tretí. Piatý. Daj tichšie som to urobil. Gambling, Xbox je vždy. A Far Cry. Dobre, daj tichšie. Áno. Bitch. Dobre. Si moja. This is my. Som prvý.
Som prvý, som prvý, som prvý, gej. A toto budem často dávať tie pesničky, tam asi mám taký pocit. Dám iba tak kratučko, hej, nepôjde tam celý čas, lebo to bude trošku blbé už úplne. Lebo dám iba tak 3 sekundy a koniec. Ja som prvý. Ty kokos. Ty kokos! Ty kokos! Spoilov, poďme vystrelím a ja prdeli. Si musel zjesť, hej? Ty si ma chcel zjesť. Som sa ale prvý. No toto je najdlhšie, čo som bol prvý. To som druhý. Ty si musel zjesť tú guľu. Makým sa spojil. Ty kokos. Ja som zmizol tá guľa na chvíľu. Sme rovnakí, alebo sa mi to len zdá. Som prvý zase! Ty kokos, a koľkokrát budem dávať túto pesničku? Dá na celé video hotovo. Prečo mi to ide? Už nestresujem, pôda. A nemusím kúkať na obrazovku. Ty kokos. Umrite dudečkové. Som tretí. Som štvrtý! Dobre. Vy kokosy. Vy ste kokosy, vás nevejte. Som prvý. Ty kokos, dneska sa jak držím na tej prvej priečke, druhej, tretej, štvrtej. Ale on ma fiduje normálne, on ma normálne fiduje, nafiduj ma ešte, kamo, fiduj. On asi vie, že natáčam, tak nafiduj ma. Ups, ideme, skús zožať. Feeding, nič. No, nesmie zožať. Keď zožať, som piatý. Juh. Posral, čo? Sa posral. No! Ty kokos, teraz sa feedujeme. A nie! Och no. Kamo, ty to tak oľutuješ teraz, keď som spojil, kamo, si dole. Čo je za server, ty kokos? Každý sa tu portne iba. Tam normálnom Agario by mi to teraz by som bol asi 30, ale nevadí. A mám po lodi. Bitch! A mám po lodi. Wow! Mne sa páči, že mám po lodi. Hej. Spodora nosu. Hej. Aj, no. Ty kokos, ale toto nie je fér, ty kokos. Takže, top pozícia prvý, čas tabuľke 12.52, najväčšie skoro, alebo proste veľkosť moja 23 900, food eat 0, time live 14.06 a 1238 som zjedol tých guličiek. Ale vieš, kde si bol? Bol si mimo si bol 2 minúty tabuľky. To som dojde. Nie, minútu, ale čo? I'm 16 and know it, tak rýchlo som sa zasala tú druhú priečku, ty kokos, ktorá som to zapol, však fajďo. Smrdí ti noha. Už som piatý!
Už ti úplne viacej, ja neviem, lebal. Ty máš divné garly. Ja už nemám žiadne misie, čo ma môžem plniť. Damn. Musím počkať, kým sa mi nechce. Tak zatiaľ idem si pre svoje jedno zlikvidovaný. Jak sa to prasko, ty sviniar, jeden blbý, ty! Taký rejčíka antitícej techniky. Taký dám rejč za každú budú. Ja sa opúšťam, tak ja si opúšťal som sa konečne. Trvalo mi to... Koľko mi to trvalo? Pol minútu. Minútu až dve. Neviem, môžem pokračovať. Vič. Ty. Kokos! Prečo idem do ňa? Ježišmaria. That you only very well, cause you did what you said. No je to... Prečo si zbyt také nepúšťaš pesničkami dnes? Neviem. Vrtáme srandu. Niekedy si nechám celú, ale iba nejaký kúsok dám na nahrávanie, vieš. Kokos. Teraz nechcem zdržovať, lebo toto chcem mať okolo 15 minút len. Bitch! Není moje auto! Dion, tým PLZ a môžem ťa osrať z vysoká. Tak, ja už na to nemám fakt nervy, bol som niekoľkokrát prvý. Ak sa vám video páčilo, dajte like. A uvidíme sa pri ďalšom videu, skúsim natočiť Happy Wheels, už 5. časť tiež, tak hodil by sa mi aj ten odber, bo už mám okolo 50. Dobre, to nechajme bokom. Sľuboval si, že keď budeš mať 20 odberov, kúpiš si kameru. Teraz k tomu nedošlo. Aj Potreboval som dať čo súdnejšie na hokej, chápeš? na hokej je prednejšia kamera. No, dobre, no. Už ste počuli moje slova. Ja som sa vám učil aj s Spiderom a uvidíme sa v úce. Čaute!